Zápas sme očakávali trošku iný, si myslím, že hostia predvedli dobrý výkon a my sme ťažko v prvý počas reagovali, mali sme tam nejaké príležitosti, ale bolo to vyrovnané, si myslím, ale v druhom polčase sme urobili trošku tlak a bolo tam viacero šanci, nakoniec sme jednu premenili a zaslúžili sme vyhrali dneska.